Street. About a little guy that lives in a blue world, and all day and all night, and everything he sees is just blue, like him inside and outside. Blue his house with the blue little window and a blue Corvette, and everything is blue for him and himself and everybody around, 'cause he ain't got nobody to listen. I'm jsem milé překvapený, protože si myslím, to nejpodstatnější a nejdůležitější je tréninkové plochy a ty jsou ve výborném stavu. Prakticky jsme byli až překvapení, jak dobrý ty hřiště jsou, takže máme dvě hřiště k dispozici, nikdo tady není, jsme tady sami, takže se můžeme v klidu připravovat na to utkání. No tak ráno to vypadalo, přece foukal vítr lehkej, nebo lehčí vítr studený, takže bylo takové trošku chladněji, ale řeknu kolem té 11. hodiny nebo půl 12. se tak úplně uklidnilo a je tu krásná temperatura, není tu žádný velký vedro a je tu velice příjemně. Před odjezdem vykazovali dva hráči problém, Čmelík a Šulek. Šulek dneska z rozcvičky ještě sešel dolů, ale myslím, že by to nemuselo být tak natolik vážný, protože má to naražený nebo nakoplý. A Čmelouk se dneska připojil, takže vesměs věřím, že během dnešního odpoledne nebo zítra už bychom měli trénovat všichni. Dneska máme dva tréninky, dneska začínáme vlastně teď druhým tréninkem. Zítra máme také dva tréninky a pak už prakticky až do dnešního utkání po jednom tréninku, takže tak jako
sa budem príklad už pak ladiť a pripravovať na to utkanie. Mm-hmm. Krásne, vynikajúce prostredie, teplo, vynikajúce podmienky pre futbal a kvalitné ihriska, takže spokojnosť. Tak je to trošku taká zmena, ale veríme, že sa aklimatizujeme a prispôsobím sa tomuto počasiu, takže a verím, že podáme kvalitný výkon proti Španielom. No samozrejme už od začiatku zrazu budeme, no ako myslíme na tento zápas, zažili sme už, mali sme možnosť pocítiť kvalitu Španielska a verím, že sa na nich teraz pripravíme oveľa lepšie ako ten prvý zápas a uhráme oveľa lepší výsledok. Tak čo sa týka podmienok, tak si myslím, že sú vytvorené veľmi dobré podmienky pre nás a čo sa týka ihriska, to je také hlavné pre nás a plocha je výborná, aj podmienky, všetko, takže to je super a aj čo sa týka počasia, je to určite teplejšie ako u nás, trošku tie večery sú chladnejšie, ale to je určite všetko veľmi dobré a čo sa týka hotela, tak tiež výborný. Tak tým, že som mohol reprezentovať aj mladšie kategórie, tak už som tu tretíkrát vlastne, takže je to také príjemné sa sem opäť vrátiť do Španielska a veľmi sa mi páči táto krajina, čiže určite iba príjemné a verím, že sa nám to podarí pretaviť v tom zápase do toho. Tak určite sa sadneme, zhodnotíme si ten zápas, lebo na to nebol vlastne predtým zraz čas, lebo sme hneď končili. Čiže určite si ešte k tomu sadneme s trénermi, určite nám povedia, nejako si to zhodnotia ten zápas a budeme sa snažiť určite byť odvážnejší a zlepšiť náš výkon. A videli, to ukázali nám teraz Islandiania, že síce prehrali, ale iba o gól a verím, že nám sa tu podarí získať nejaké body.